Potom vám skúsim ja dať takú ako keby pomocnú, ktorú vám teraz dať nemôžem. Ako 13. Nie súťažnú. Najprv hádžeš taniere o zem a keď už dojdu taniere, tak aj nožík po partnerovi. O tomto som si myslel, že je ľahká indícia. Naozaj. A jak sa teší. Poďte, čo si kúpite za kilo? Príbor. Lebo... A konečne sme ju rozosmiali. Zláta. Vám povedal zlývujú Vlado, že sa nesmiete smiať však. No, to je. Tak, ja vás... hey. Nemôže ho ona dizajnovať ten príbor. Navrhuje... A predtým dizajnuje čo? Že príbor až nakoniec. Aha, najprv dizajnuje tanier hranatý a pod ho... Ona stojí pred reštauráciou a poďte k nám. My tu dobre varíme. Tu máme tanier, tu je príbor. A posledný príde k tebe ten príbor. My by sme to vedeli robiť, myslíte? Si ako to pobavilo. Si to predstavila. Teba si predstavila. Super. Paťa, na ten náš rozhovor sa začínam tešiť. Čo? Tak iba dajte, že ti by to vedeli. Áno. Podľa mňa by ste to vedeli. Zlatá. A vy ste dôležitá Patricia v rámci tejto práce? Veľmi dôležitá. Zlatá je strašne. Čo toto je? Ja by som ju chcel... Paťa, aký Maruta. Aj dosť, Bože. Ste dôležitá, áno, v tejto práci. Čo toto je? Ja milujem takýchto ľudí. Dobre? Áno. No super, tak fajne. No, chlapci, pojedno. To som zvedavý, čo to bude teda. Fakt, a teda ja. Najprv vy a príbor až na koniec, hej? Aj tak by sa to dalo povedať? Dal. Dealer? Ale ani toto vám veľmi nepomôže. Dealer a termosky. Dealer, lyžička až na koniec. Ale hovoríme o príbore, normálnom príbore jedálenskom. S ktorým ona príde do styku. Ona. Je toto možné? Poď, toto vyzerá, že to je niečo chcem elementárne. Je to dokonca taká profesia, ktorá je... Hygienik, že skontroluje taniere, skontroluje a nakoniec príbory. Čo? Hygienik, keby bol. Vieš, hygienička si, príde, skontroluješ taniere, to máte čisté, dobre. Ukážte mi vaše príbory. Páči. Čisté. Fajne. Lebo si povedal, že nemusia byť nové. V tomto prípade by hygienička mohla zvoliť aj postup, že najskôr príbory. Vieš, no. A tuto naozaj dávame, že príbory nakoniec v zmysle zákona, že s ním ona príde do styku a tak. Evidentne je to niečo, čo je celkom bežná profesia. Čo? Áno. A nie je ona, jak sa to... Nie je úplne bežná. Nie je úplne bežná. Keď je žena a na ňu servírujú. A z nej jedia ten sushi a tieto veci. A to by sme hádali ako jej povolanie. Živá tácka. No, sa smiala. Ona sa modlí, že aby pri... Nie, a tá moja pomocná otázka. No. Je to mladučké povolanie a odohráva sa v online priestore. Veľmi, veľmi sa týka gastronómie a stravy. Food blogerka. Tak. Presne tak. Patrícia Molnárová Turiničová je skutočne foodblogerka a ten príbor na záver znamená, že to je posledná vec, ktorú foodbloger robí, ochutná to jedlo. Online. A ako potom o ňom môžete písať? Veď najprv musíte ochutnať potom píšete, nie? Chcem... No nie, to najprv nakúpim, uvarím, nastajlujem, odfotím, ochutnám a potom spíšem recept. A nakoniec ten postupy. Príbor? A nakoniec za musíš to uvariť, jasné. Ako. Vy už máte teda aj za sebou nejakú knihu receptov? Že už je toho naozaj dosť? Už dve. Dve knihy. Už dve.